Zdravím vás z Liverpoolu, kde som prišiel navštíviť svojho priateľa Mária. Taký dôvod tej mojej návštevy je to, že Mário napísal knihu. A chcem sa s ním porozprávať o tej knihe, aby ste aj vy sa dozvedeli, že o čom tá kniha je a prečo ju napísal. A aby ste dostali túžbu do srdca, tú knihu si otvoriť a prečítať. Tak zdravím aj ja. Mňa poznáte z tých rozhovorov pri káve alebo z ich natáčania s Izraelom, však to sme spolu robili s Robkom ešte aj s Andrejom. Tak prečo vznikla kniha Láska ako motiv vychvátenia? Nie je to dielo, že by to vzniklo za jeden deň alebo za 2 dny. V tej knižke je opísané to, čo som mal na srdci už roky. A keďže v posledných 15 rokov som robil v civilnom zamestnaní, ktoré bolo dosť vyčerpávajúce, tak som si písal také fragmenty od roku 2010, 11, 12 a v roku 2017 mi Pán Ježiš dal na srdce, aby som napísal toto ucelenie. Tak vznikla taká predloha k tejto knihe. Na konci tejto knihy sú predlohy, na základe ktorých vznikla táto knižka. Tá predloha sa volá Moment stretnutia a bolo to niečo, čo priamo reflektovalo na ten pohyb na cirkevnom nebi, keď sa začalo vo svete, ale aj u nás na Slovensku v Čechách, to je teda také výnimočné, mohutne ohlasovať skorý príchod Pána Ježiša Krista. Tak tá pohnutka dáto na papier vznikla v tom roku 2016-17 a v priebehu nejakých 5 rokov sa nazbieralo týchto predloh okolo 6-7, na základe ktorých, keď som skončil v svojom civilnom povolaní, keď mi botal tú milosť, že po 15 rokoch som skončil, tak som mal čas v priebehu roku 2024 na jeseň skompletizovať všetko to, čo mi dal na srdce. A sám som bol prekvapený, že to vyšlo na nejakú knihu. A sám, keď som to čítal, tak som bol veľmi udivený, ako Duch Svätý pracoval, lebo som zistil, že to má nejakú hodnotu, že tie veci, ktoré tam Duch Svätý aj mne pojavoval, že to nie je niečo, čo by som si ja vymyslel nejakým spôsobom, ale sú to reflekcie na to, čo Duch Svätý hovorí cirkvi. Tak toľko o vzniku tejto knižky, Robko. No a zabudli sme na začiatku povedať, že ako sa tá kniha volá. Tá kniha sa volá Láska ako motiv vychvátenia. A ďalšiu otázku si viem domyslieť, že prečo. O vychvátení, ktoré je napísané na obale tej knižky, a myslím si, že môžeme aj zacitovať z tej knižky tu z Matúša zo 24. kapitoly, že 2 budú vzatí a 1 bude zanechaný. Tak, alebo z 2. do Tesalónik je tiež napísané o Pánovom príchode. A ľudia si to vysvetľujú mnohými rôznymi spôsobmi, že čo to znamená, alebo že akej dobe, pre akú dobu to je určenú. Ale to, čo mne Boh dal na srdce, je porozumieť motívu, prečo budeme vychvátení. A ukázal mi niekoľko motivov, ale taký ten hlavný, zrozumiteľný na úrovni srdca, tak to je láska, a tomu sa aj v niektorých kapitolách priamo vyjadrujem, takisto ako v tej predlohe k tej knihe Moment stretnutia, že ako to môže vypadať, nehovorím, že tak musí nevyhnutne byť, ale ako to môže vypadať z pohľadu ľudského. No a keď porozumieme motívu, prečo budeme vychvátení, prečo budeme vychvátení pred veľkým slúžením, tak už len to, keď porozumieme tomu motívu, nás naplní obrovskou radosťou. Takže kniha je o vychvátení, ale nie len o vychvátení. Nie je to kniha, kde máš zoradené biblické texty, ktoré hovoria o vychvátení a dokazuješ,
že vychvátenie bude a ako bude, ale je to niečo trochu iné. Áno, Robko, správne si poznamenal. Dokonca myslím, ty sám si mi to pripomenul, že keď si to čítal, že ti to skôr pripadalo ako taký sprievodca kresťanským životom. Prvých 7 kapitol sa do značnej miery venuje vychváteniu, ale z rôznych uhlov pohľadu. Že nie je to teda len zoradenie biblických textov, ako to mnohí kazatelia robia, a robia dobré dielo, ale je to, pozrite sa túto udalosť, na túto krásnu udalosť z rôznych uhlov pohľadu, jak som povedal. Jeden je ten teda biblický, čo máme v Biblii opísaný ten text, druhý je ten ľudský, a keďže na ľudský pohľad potrebujeme ľudské emócie, ľudské vnímanie duše, tak je to aj z tohto pohľadu tam opísané. Potom je to tam opísané aj z toho, čo rozprávajú staroveké spisy. K tomu sa, myslím si, dostaneme neskoršie, že ktoré tí staroveké spisy mám na mysli a prečo. Potom takisto je tam povedané, ako to vidí Duch Svätý, lebo ten je nevyhnutne potrebný, aby sme rozumeli posledným časom. Ako to videla ranná cirkev a apoštolovia, túto problematiku a nakoniec v konečnom dôsledku, ako to vidí bratské spoločenstvo. Teda keď sme dvaja pri stole, alebo traja, alebo v našich zboroch, alebo cirkvách, kde sme, že ako to tam tí bratia a sestry vnímajú. Takže je to opísané z viacerých pohľadov a prvých 7 kapitol sa teda venuje dosť tak priamočiaro tejto tematike. No tie ostatné kapitoly tiež to vychádza z toho, ale je tam už veľa praktických rád, čo nám bráni napredovaniu s chodením s Pánom Ježišom Kristom. Je tam, či ten Izrael skutočne sú hodinky na tej duchovnej mape, či máme nejaký vnútorný svet, či ten náš vzťah s Pánom Ježišom Kristom môžeme nejakým spôsobom posúvať ďalej a mnoho iných zaujímavých vecí. Takže môžem povedať, že keď som knihu čítal, tak mal som skôr pocit, že nie je to určené pre myseľ, že aby človek v prvom rade dostal informáciu o vychvátení, ale skôr pre srdce, aby sa v srdci človeka zrodila túžba po vychvátení. Dobre som to pochopil? Naprosto správne. Keby takto to čitateľ pochopil, tak Duch Svätý vykonal svoje dielo úplne ideálne. Lebo keď povieme slovo vychvátenie, tak u mnohých ľudí to evokuje, čo to je za nejakú novinku. Ale to slovo je priamo napísané v Biblii. A keď my to začneme vysvetľovať tým spôsobom, že teda takto to musí byť, aj keď tomu nerozumiete, tak prirodzene nikto nie je rád, keď nás niekto napomína, že mali by ste byť ďalej, alebo že nerozumiete tomu. Ale keď povieme príklad, ako Pán Ježiš vedel mnohokrát prekvapiť príkladmi aj tých múdrych ľudí, ktorí študovali písma, takými príkladmi zrozumiteľnými na úrovni srdca. A o to sa snaží táto knižka ukázať ten náš odchod z tejto zeme na úrovni nie rozumu, ale srdca, aby sa človek potešil, aby videl, že keď žijeme s Pánom Ježišom, že to nie je nejaká udalosť, ktorá má mať zaskočiť, ale že Pán Ježiš čaká na nás, keď spravíme nejakú chybu, aby nás potrestal. Nie, práve, že on čaká, aby sme otvorili svoje srdce a tešili sa na ten okamihov. Tak snažil som sa, ako som len vedel spolupracovať s tou milosťou Božou, zjaviť to z tohto pohľadu, teda nie z toho technického pohľadu. Každý autor, keď píše nejakú knihu, tak má možno predstavu o čitateľovi tej knihy, že komu je tá kniha adresovaná alebo komu je určená. Ako je to v tomto prípade? Jeden môj priateľ, ktorý som spolupracoval, keď som tú knižku písal, ktorý mi robil aj také recenzie a komentáre a upravoval, tak mi napísal predslov k tej knižke a spomenul tam, že táto knižka je určená všetkým veriacim bez rozdielu v denominačnej viery alebo nejakých cirkevných spoločenstiev alebo rôznorodosti zborov. Je určená naprieč celou líniou veriacich ľudí, ktorí túžia
potom, aby nejakým spôsobom dostali informáciu, kam tento svet ide a rozumeli z toho biblického pohľadu, ale aj z potešenia srdca a duše, aby ich to potešilo a povzbudilo. Teda je určená všetkým ľuďom, ktorí chcú, to je tá podmienka, že chcú vedieť. Lebo keď niekto nechce, môžem mu rozprávať čokoľvek, tak neotvorí svoje srdce. Ale keď niekto chce sa dozvedieť, kam smerujeme, kde sa nachádzame a chce to pochopiť na úrovni svojho srdca, nielen mysle, tak je to pre neho. Takže sú ľudia, ktorí keď vidia slovo vychvátenie niekde napísané, tak odvratia zrák a idú iným smerom. A sú ľudia opačného razenia, ktorí keď vidia, že niekde sa píše o vychvátení, tak túžia rýchlo si to prečítať a naplniť svoje srdce radosťou, pretože človek, ktorý verí v to, že Pán Ježiš si pre ňoho príde a zoberie ho na lepšie miesto, tak takýto človek je naplnený radosťou, keď počuje alebo číta o týchto veciach. Je toto lepšie miesto, kam nás Pán Ježiš chce zobrať? No, to je jedna lepšia otázka za druhou, že čo je toto lepšie miesto. Áno, dotkol som sa aj toho lepšieho miesta. Myslím, že v kapitole 9 je napísaná celá kapitola, ktorá sa nazýva Nebo. Že čo je to, čo Ján hovorí v 14. kapitole. Teda Pán Ježiš ústami Jána, teda perom Jána hovorí, že nech sa vám duša nestrachuje a nech vám není tesno. Že lebo ja idem pripraviť vám miesto, odídem a vrátim sa späť, aby som vás pobral tam, kde som ja. Teda, a kde je Pán Ježiš? Pán Ježiš sedí po pravici nebeského Otca. Iný list, myslím, že Efezanom nám to píše, že my už duchovne sedíme s ním, zatiaľ nie fyzicky, len duchovne. Takže fyzicky my čakáme na vykúpenie tela, to nám zaspíše Biblia na niektorých iných miestach. Takže to, kde je to lepšie miesto, kde budeme vzatí, je jednoznačne nebo. Jednoznačne tam, kde je Pán Ježiš Kristus. Tak tam budeme aj my. A vieme, že v našom tele je nemožné toto ani ustať tento moment. Nemáme na to silu, aby sme zažili jeho slávu. Takže ideme do neba. Tá kapitola 9 sa venuje o nebi a my máme informácie o nebi. My máme informácie o nebi veľa, informácií o nebi máme. Akurát je problém, že nechceme tomu nejako moc uveriť a nedávame tomu čas a priestor. Takže, ale na tú priamu otázku, Robko, že kde ideme, ideme do neba. A to je niekde tam hore, že vlastne dvihnem sa nad atmosféru a som v nebi, alebo ako je to? Aj o tom máme informácie, kde je presne nebo. Boli ľudia, ktorí sa stretli s Pánom Ježišom. Myslím, že dneska nie je už nikto, kto by nepočul o nejakej klinickej smrti a stretnutia sa s Pánom Ježišom, alebo o ľuďoch, ktorí boli vzatí zo zeme a Pán Ježiš ich poslal späť s posolstvom. Tak my vieme zhruba, kde je nebo, ako ďaleko je, že to nie je nejaké mystické zoskupenie plynov alebo niečo v našej mysli, že je to reálne miesto ako planéta, že je to reálne miesto, ktoré existuje, kde kráľuje nebeský Otec, je jeho trón, kde sedí spolu s Pánom Ježišom a kde budeme my. Takže aj o tomto je tam veľa napísané. Sú tam svedectvá tých ľudí, ktorí o tom rozprávajú. A až priložíme k tomu srdce, my informácie máme. A myslím, že sú napísané takým štýlom, že to poteší naše srdce. Takže máme sa na čo tešiť? Čo nás tam čaká? Áno, práve, že to poteší naše srdce, že nie je to niečo, čo by nás vystrašilo, ale je to naopak, že je to niečo, čo si nevieme ani predstaviť, aké je to vzrušujúce, aké je to nádherné a dobrodružné miesto. Takže môžeme sa tešiť, ale na to, aby sme to potešenie vlastne obsiahli, musíme sa tam dostať. Áno. A je niečo, čo človek vlastne má urobiť kvôli tomu, aby keď Pán Ježiš príde, aby si ho zobral so sebou? No, tak podľa toho, ktorý človek. Človek, ktorý už uveril v Pána Ježiša Krista ako svojho osobného spasiteľa, tak
a ten už nech drží tú korunu, ktorú má. Tak ten človek si má držať tú korunu. O tom, ako si ju držať, ten veniec víťazstva a ako si udržať tú neporušiteľnosť, o tom je tiež napísané v tej knižke ako o duchovnom raste. Ale človek, ktorý ešte nemá istotu, že pôjde do neba, človek, ktorý nikdy nepovedal pánovi Ježišovi, že Pane Ježiš, počul som o tebe, videl som ťa možno v očiach mojej babky, mojej babičky alebo prastarých rodičov, počul som o tebe možno niekde v zboroch alebo kostoloch, ale sám osobne ťa nepoznám. Tak pre tých ľudí hovorím, že len toto, čo som teraz povedal, zoberte si tieto slova do svojej izby a tam povedzte pánovi Ježišovi, Pane Ježišu, ja chcem byť v nebi, ja chcem mať večný život, ja chcem, aby sa postaral už o mňa tu na zemi, ja už nechcem panovať vo svojom živote. A toto nám zaručí, táto osobná viera nám zaručí, že v tom nebi budeme. Včera som stretol na letisku jedného človeka, ktorým som sa dal do rečí a on povedal, že ja verím, že tam hore niekto je. Tak som ho pozýval k tomu, aby sa s ním zoznámil. Aby ho požiadal, že daj sa mi spoznať. Ale nebol na to nastavený, nebol na to pripravený a začal rozhovor rôznymi inými smermi ťahať. Takže je to tak, že mnoho ľudí aj nejakým spôsobom verí, že Boh existuje, ale sú veci, ktoré im bránia, aby sa k nemu priblížili. Hovorí sa aj o týchto veciach v tej knihe. Áno, dobre si Robko povedal, že samotný úmysel nestačí, že treba spraviť určité kroky a keď aj spravíme určité kroky, tak potom je tu ešte aj iná vôľa, ktorá nie je ešte odstránená. Pán Ježiš povedal, že dané je všetko na nebi aj na zemi, ale ešte si neprišiel prevzať kráľovstvo. A do toho momentu, keď si príde prevzať kráľovstvo, a ešte je tu iná vôľa, ktorá nám bráni. Sú rôzne veci, na ktoré nás Pán Ježiš upozorňuje v Biblii, primárne v Biblii, ktoré sa čítajú po celom svete, že čo sú tieto veci. Tak dotýkam sa to aj pár tých vecí, ktoré nám bránia, aj keď už sme uverili napredovať, ale sú aj veci, ktoré bránia, aby sa človek rozhodol. Jedna z takých tých, čo by som len teraz vyzdvihol, je, lebo to strašne veľmi svet podporuje, je nedať Bohu záujem a čas. Lebo záujem a čas sú dve komodity, ktoré sú teraz veľmi vzácne. Vzácnejšie ako mnohé poklady sveta. Ako to máte ako v partnerstve. Keď tomu partnerovi, alebo manželstve, ideálne manželstve, keď dáte tomu partnerovi, prejavíte záujem a dáte mu čas, nikdy nebudete strádať, nikdy nebudete nakrátko. Ako náhle môžete byť akýkoľvek dobre naladený, dobrého srdca, keď neprejavíte záujem o svojho partnera, nedáte mu čas, že nezáujem ako akt samotný hovorí za všetko. Takže takto je to aj v duchovnom svete. Keď my nedáme tvorcovi sveta, keď mu nedáme 10 minút na to, aby sme mu povedali, že chceme ísť s ním do neba, chceme mať večný život. Keď si nenájdeme v živote čas a neprejavíme záujem duchovne rásť, bude nám to veľmi ťažko a môžeme sa dostať do problémov, ktorých budeme hľadať len ťažko východiska. Tak v tejto otázke by som sa vrátil k tomu prvému slovu tejto knihy v názve, a to je láska. Teda pochopil som to tak, že motivom vychvátenia je Božia láska, ktorá chce nás urobiť šťastnými, spokojnými a radostnými. A na druhej strane je tu tá naša odpoveď. Takže ak odpovedáme na lásku láskou, vtedy sme na dobrej ceste. A to sa prejavuje vlastne, jeden z tých prejavov je ten čas a záujem, ktorý venujeme Bohu.
chcel by som sa teda spýtať, že ako to Boh berie, keď mu nedávame čas, keď mu neprejavíme dobrý záujem. No to je ťažká otázka aj na mňa, lebo môžeme sa na to pozrieť z ľudského hľadiska, keď máme niekoho radi, skutočne, že myslím si, že každý vo svojom živote sa stretol s nejakou neopätovanou láskou. A tak asi tak by som povedal, že keď väčšinou, podľa seba viem, že väčšinou to bolo v tých tínedžerských rokoch, keď sme mali tie prvé zamilovania a keď tá dotyčná možno o tom ani nevedela, ale čo bolo ešte horšie, keď vedela o tom a nezdielala tie naše city alebo nezdielala tie naše sympatie, či už to bolo k partnerovi alebo k partnerke, tomu dievčaťu alebo tomu nášmu vysnenému objektu. A takto sa asi cíti Boh, keď on ako stvoriteľ všetkého, on nás prvý miloval. On nás miloval ešte, keď sme boli hriešni. Pán Ježiš to jasne dokázal na kríži, že on za nás zomrel za hriešných, nie za dokonalých. A keď my toto odmietame, keď my toto odsúvame, nechcem povedať, že odmietame. Mnohí z nás boli vychovávaní v tradičnom prostredí a mnohých v tradičnom cirkevnom prostredí za doby totality, kde bola jedna alebo dve dominantné cirkvy. A keď toto my budeme žiť len akože na základe nejakých tradícií alebo že dobre, že nemusím do toho pridať ten osobný rozmer, tak ako ten náš vysnený objekt, to dievča alebo ten chlapec, keď sa s nami síce, dajme tomu priateli, alebo sem tam niečo povie, ale nezdieľa tie naše city ani tie sympatie v plnosti, tak takto sa asi Boh bude cítiť. Prišla mi taká myšlienka, že keď nevenujeme ten čas a záujem Bohu, tak ho venujeme niekomu alebo niečomu inému. Venujeme ho tomuto svetu. A Pán Ježiš vlastne hovorí, že ten, kto ma miluje, ten nenávidí tento svet. A ak človek miluje tento svet, tak nie je ma hoden. Áno, to, čo nám môže robiť problém oddeliť, že čo to je svet a čo to je ten život s Bohom. Viete, my sme vo svete, ale nie sme zo sveta. Toto treba vedieť dobre oddeliť. Ako keď poznáte ten večný taký spor tých cirkví, či milosť alebo skutky. Ale to sa nikdy nevylučuje. Lebo milosť je amnestia, ktorú dostane človek bezpodmienečne, dostane to ako dar od Boha a skutky je postoj človeka, ako sa k tomu postaví, čo bude potom robiť. Tak takisto aj sme vo svete, ale treba to oddeliť od tých skutkov sveta. My sme vo svete, aby sme šírili lásku Božiu. Keď sa na nás pozrie nejaký nevieriaty človek, tak aby videl ten živý list, že sme napísaní Kristom. Mnohokrát ľudia sú není ochotní počúvať naše kázania na nejakých neformálnych miestach, či je to v autobuse, na letiskách alebo v práci. Ale keď sa ňa usmejem, otvorím mu dvere a keď nejakým iným spôsobom nedokážem mu zdeliť, že existuje Boh, len týmito skutkami lásky, tak to máme robiť. Ale na to, aby sme ich robili, musíme mať vnútornú silu. Musíme mať toho Ducha Božieho v sebe a na to, aby máme vnútornú silu a Duch Boží bol v nás, sa musíme oddeliť od tých svetských aktivít, ktoré bojujú proti tomu. Teda sú nejaké aktivity, ktoré výrazne bojujú proti našej svetosti. Lebo to, aby sme my dokázali čeliť tomuto svetu, tak na to potrebujeme svetosť. A svetosť je oddelenie. Je oddelenie sa. Len poviem pár príkladov, ako to povedal Pán Ježiš v Biblii. Niekto, kto hovorí, že
si hovorí, že je kresťan, no ale bude sa dennodenne opíjať, tak to takto nefunguje. Alebo kto bude nenávidieť svojho brata, alebo kto bude vraždiť, tak títo ľudia nemôžu o sebe tvrdiť, že sú nasledujúci Pána Ježiša Krista, lebo sa neoddelili od tých vecí. To znamená, že my žijeme vo svete, žijeme v tomto zle okolo nás, ale Božia milosť nám dáva silu ísť ďalej a nekonať tieto veci, oddeliť sa od týchto vecí. A to si musíme povedať, že je možné. Takže máme konať dobré skutky v každom čase a rôznym spôsobom. No však samozrejme, že máme konať dobré skutky a to ani bez toho nejde. Veď to ovocie, aké je ovocie ducha, keď si zoberieme, že čo je ovocie kresťanského života? Ovocie láska, radosť, pokoj, dobrosť a zhovievavosť, tichosť. A môžeme si namenovať. Ale toto, keď chcete mať radosť, tak musíme mať za sebou nejaký akt. Že nemilovať len jazykom, ale skutočne aj spraviť niečo. Keď chcete mať ten radosť a ten pokoj, tak tej manželke musíte spraviť niečo, čo po vás chce. Aj v tom robote, aby šéf mal radosť a cítili ste vnútorný pokoj, tak musíte spraviť ten úkon, ktorý po vás vyžaduje. Nestačí povedať, šéfe, však to je dobré, ja to spravím a nespravím to. Láska sa tiež prejavuje v skutkoch. Samozrejme, toto nikdy nebolo v protiklade. Keď to dáva niekto do protikladu, tak myslím si, že niečo nepostrehol. Toto vždycky ide ruka v ruke. Tam v tomto spore skôr ide o to, že čím sme spasení. Či sme spasení iba milosťou, alebo skutkami, alebo milosťou a skutkami. Takže v tomto ten spor má svoj nejaký podklad, ale to neznamená, že tie skutky nie sú dôležité. Nie sme spasení zo skutkov, ale sme spasení preto, aby sme tieto Božie skutky, ktoré nám Boh dáva do cesty, mohli konať. Áno, ja to poviem ešte raz podrobnejšie, možno aby to tí ľudia pochopili. Je to dobrý príklad. Zoberte si prezidenta, vieme, je prezident a dáva amnestiu. A teraz je dobrý prezident a povie, že vyhlásil som amnestiu pre všetkých, kto chce ku mne prísť. Tak väzni okamžite všetci sa oblečujú do nejakých oblekov, strážcovia ich pustia, každý po jednom môže k tomu prezidentovi prichádzať. Ten prezident mu povie, počúvaj ma, dostávaš amnestiu, tu sú nejaké podmienky, už to nerob zle, ale bezpodmienečne máš amnestiu. Je ti to všetko odpustené, všetko, čo si spravil, všetko ti je odpustené. To je milosť. To nevychádza z ničoho z toho, čo ten väzeň urobil dobre alebo zle v tom väzení. Ten prezident mu dá milosť bezpodmienečnú. Koniec. Tam mohol čokoľvek spraviť. On má milosť, podpíše mu a chod do sveta. To je milosť. Ale nevyberá si, že týmto väzňom dám, týmto nie. Nie. To je milosť každý môže ísť. Každý aj z tých najťažších žalárov, aj z tých najväčších prehreškov, tam človek môže ísť za tým prezidentom a ten mu dá milosť. Pozrie sa na neho, povie mu, až to myslíš úprimne, dám ti milosť. Či to myslíš úprimne, zistíme v priebehu toho času. Ale máš milosť. Môže sa stať, že v tom väzení niekto zostane trčať? Môže. Tak tí ľudia, ktorí odmietnú tú milosť, tak tam zostanú trčať. Nemusia ísť. A môžu byť ešte takí, že v niektorom konkrétnom väzení sa o tom nedozvedeli. No, to je tiež dobrá pravda. Ale myslím, že dneska už evanjelium je zvestované po celom svete, že ľudia sa vedia, čo je to milosť, že to je zadarmo. A keď niekto chodí do zhromaždenia alebo spoločenstva alebo cirkvi, kde mu toto nikdy jeho kazateľ alebo pastor alebo farár alebo ktokoľvek iný nepovedal, tak to je smutné. To je veľmi smutné, že možno neveriaci človek, ktorý si zapne dneska YouTube a internet, sa dozvie o tejto bezpodmienečnej milosti zadarmo a človek, ktorý chodí roky do nejakej cirkvi, tak si bude myslieť, že táto milosť je podmienená nejakými skutkami alebo že budem dobrý. Áno. Tak Robko, čo si povedal, je to veľmi smutné. Žiaľ, v mnohých cirkvách je učenie zásluhovosti dominantné a dotýka sa to aj v tej knižke o tom, takže aj tam si to môžete konkrétne prečítať, čo myslím. Ale tá milosť, tá amnestia, tá nepodlieha ničomu. Tá nepodlieha
tá nepodlieha žiadnemu našemu správaniu. To je tá milosť. A potom, aby som dokončil teda tú druhú vec, potom ako sa ten väzeň vypustený von bude správať. Akým on zaujme postoj k tej amnestii, to sú už tie skutky. To je už tá druhá vec. To je už to, že aj my pôjdeme, keď sme dostali tú milosť, my už nepôjdeme pred súd Boží, lebo my sme uverili v Pána Ježiša Krista, ale pôjdeme pred súdnu stolicu Pána Ježiša Krista zobrať si odmeny za to, čo sme vykonali, za to, aký postoj sme k tejto milosti zaujali. Lebo na tom základe Kristus môžeme stávať, jak to Pavol povedal, slámu, seno, ale aj drahokami, perly, zlato. Takže aj my v tom našom kresťanskom živote, keď sa nachádzame niekde, že čo na tom Pánu Ježišovi stávame, keď si kladieme túto otázku, tak sme na najlepšej ceste, ako napredovať. Ale bez toho, aby sme si položili túto otázku, že čo som za tie roky s tým Pánom Ježišom Kristom vybudoval, že čo som postavil na tom mojom základe, tak ostaneme len v takom stálom pološedom móde nezáujmu. Takže ja vyzývam každého toho čitateľa tej knižky, aby si kládol pri tejto knižke otázky sám sebe, lebo Duch Boží bude ten, ktorý mu tie otázky bude klásť a na mnohé mu dá aj odpoveď. Takže dá sa povedať, že tento svet je to väzenie a väčšina ľudí v tomto svete počula už o tej milosti. Lebo aspoň počula o tom, že Pán Ježiš zomrel za nich, za ich hriechy. Ale žiaľ, väčšina ľudí neuverila. Zostáva ďalej vo väzení a netúži po tej slobode, ktorú Boh ponúka. Čo je dosť smutné. Tá knižka, myslím, v prvej alebo druhej kapitole začína podobenstvom o 10 pannách. Podobenstvo o 10 pannách je podobenstvo, ktoré hovorí vnútra cirkvi, lebo všetkých 10 tých panien sú panny, teda sú čisté, očistené. A to, že 5 je nazvaných hlúpych kvôli tomu, že sa na ten okamih nepripravili, to je tiež veľmi smutné. Mne skutočne je smutno, keď dneska máme toľko informácií ako nikdy predtým a ľudia sa tak zabývali na svete, tak sú ubití starostiami alebo akýmikoľvek inými veciami, že neprikladajú srdce k tým udalostiam, ktoré idú. Budú dávať nádej do rôznych politikov a sledovať, že kam a snovať nejaké tie, alebo nie snovať, prikladať srdce k tým informáciám, že ako to kto vyrieši ten svet, alebo nejaký, ako pôjdeme, čo nás čaká. A pritom v Biblii je všetko opísané. V Biblii je napísané, kam tento svet smeruje a čo majú robiť nasledovníci Pána Ježiša Krista. Naša destinácia všetkých ľudí, ktorí veria v Pána Ježiša Krista, nie je destinácia sveta. My si to musíme uvedomiť. Toto nepochopilo tých 5 hlúpych panien z toho príbehu. 5 sa pripravili na ten okamih a pochopili to, že destinácia ich je svadba. Robko, to ja aj ty ideme na svadbu. Ja sa musím pripraviť, aj ty sa musíš pripraviť. Každý, kto ide na svadbu, toho tá vlastná viera zachraňuje. Nemôže ho zachrániť moja viera, ani tvoja viera. Takže tá múdrosť spočíva v tom, pripraviť sa na ten okamih. Čiže keď ideš na svadbu, tak nejdeš tam zablatený v teplákoch, ale sa pekne okúpeš, navlniaš, oblečieš do toho najlepšieho, čo máš. Na záver by som chcel, aby si povedal niečo také pozitívne. Pozitívne je, ja som to napísal v knižke, neviem už v ktorej kapitole, že keby som si mal niečo zobrať z tej knihy, ako jednu vec, čo by to bolo, tak povedal by som, že to je pozitívne, to je to slovo paralambano, teda to slovo, ktoré je v gréčtine, keď je preložené ako slovo vzatý, čo je v slovenčine. Keď dvaja budú na poli, jeden bude vzatý a jeden bude zanechaný. Môžeme sa opýtať, že už sme vysvetlili si, že kam bude vzatý a že to slovo vzatý, to slovo paralambanetai, v takomto mŕtvom rode prítomného času v gréčtine znamená láskyplne povolaný byť po boku Pánovi Ježišovi Kristovi.
láskyplne povolaní. To znamená, keď dojde k tomu momentu stretnutia, tak my budeme láskyplne povolaní byť v tom veľkom zjednotení nevesty Kristovej s Pánom Ježišom. A toto je najkrajšie a veľmi pozitívne. Toto potešuje naše duše. To nie je miesto strašenia, to je miesto najväčšej útechy. Takže nebudeme vzatí za nohy, za vlasy, ale budeme láskyplne pritulení a odvtedy už budeme navždy s ním. Takže na toto sa tešíme a dúfam, že sme vo vás vyvolali takú túžbu prečítať si knihu. Ešte viac túžbu byť vzatý a byť navždy s Kristom. Áno, ja sa tiež s vami pre túto chvíľku lúčim a ďakujem Robkovi za návštevu v Liverpoole a vám všetkým, ktorí ste si naladili aj tento YouTube kanál. A ešte môžete sa tešiť, že nahrám ešte niekoľko videí, kde jednotlivé kapitoly tejto knihy rozoberám.